Kvetná nedeľa je pohyblivý kresťanský sviatok týždeň pred Veľkou nocou. Pripomína slávnostný príchod Ježiša do Jeruzalemu. Názov je odvodený od kvetov, ktorými sú ozdobené chrámy a od kvitnúcich ratolestí, ktoré sa rozdávajú veriacím počas bohoslúžieb. Pripomínajú palmové vetvy, ktorým ľud vítal Ježiša. Vajnory, miestna časť Bratislavy, sú známe ako dedina v meste. Tradíciám sa tu pravidelne venujú dospelí aj deti. Je pravda, že budúci týždeň nás čaká jedný z najväčších sviatkov v roku. A keď tak už pozerám aj po okolitých mestských častiach a možno aj po okolitých obciach, tak je pravda, že tradícia, zvyky Veľkej noci sa pomaly v niektorých vytracajú. A o to viac som rád a hrdý Vajnorák, že Vajnory si naozaj túto tradíciu ako Vajnory dedina v meste stále udržiavajú, čo je dôkaz a ukážka aj tejto dnešnej akcie, ktorú organizuje občianske združenie Podobenka. A je to krásna prezentácia nielen toho, o čom je Šibačka, ale aj všetkých tradícií, čo so Šibačkou súvisia a sú spojené. Ľudia tu môžu vidieť všetko, čo súvisí s Veľkou nocou a so Šibačkou a trošku, čo je premostením aj na Vajnory a motívy Vajnor. Veď dneska je kvetná nedeľa, po vajnorsky kvietni nedeľa. My Vajnoráci vypráviame po vajnorsky, je to podobné záhoráckému nárečiu. Lesola? A vy neviete, čo je to lesola? Lesola to je taká ozdobená zelená halus, ozdobená, vyzdobená retázkama, výduškama po vajnorsky a kršákmi. S lesolou dievčatá chodili po dedine, boli vždycky dve skupiny dievčat a si ju vyzdobili kršákma, výduškama a tými retázkama. Oni sa dokonca superili, že ktorá má krajšiu. Chodili z jedného domu do druhého, samozrejme museli navštíviť richtára, učiteľa, notára, farára, hej, a takto vlastne a spievajúc teda tú pesničku Lesola, lesola kvietni jedzela. Na čo konkrétne by sme sa mali pozrieť, čo by sme si mali všimnúť na týchto stoloch, na tejto výstave? Najmä tie naozaj nádherné teda vajnorské kraslice, krásne výšivky, vajnorský ornament, ktorý je zapísaný do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Dokonca to už bolo pred 5 rokmi alebo 6 rokmi a my sme na tento vajnorský ornament veľmi hrdí a radi sa teda obliekame teda aj do kroja. Teraz som síce v takom pracovnom, hej, lebo v podstate ešte není ten svátek, až na Veľkú noc teda bude ten svátek, no ale naozaj vidíte krásne vyšívané plachty, vyšívané rukávce, majú tu niektoré dievčatá naše oblečené a ak ste videli aj deti, tak aj deti teda sa radovali teda z toho, že prichádza jar, hrali sa jarné hry a aj samozrejme okrem tej lesoli, čo niesli, tak niesli aj kyselicu. To mnohí sa pýtajú, že čo je to vlastne kyselica, to je vlastne morena. Každý rok vlastne reprezentujeme ľuďom takto tradície na kvetnú nedeľu, že ako sa vynášala morena, ako sa zdobila lesola a také proste klasické tradície našeho mesta. A ty vieš, čo je to tá lesola? Lesola to je... Už si nepamätám. Lesola je vlastne taký menší stromček,
ktorý vlastne sa ozdobuje rôznymi stužkami, vajíčkami, rôznymi kraslicami. Čo sa ti tu páči? Povedz mi. Páči sa mi to. A čo sa ti páči? Povedz mi. Tieto vajíčka. A na čo sú tie vajíčka? Dať mu chlapcovi. Kedy mu dáš to vajíčko chlapcovi? Keď ma vyšíbajú. Bude sa oslavovať Veľká noc. Chalani budú šíbať dievčatá a dievčatá, už sa stalo, že dievčatá boli po tej vode chore. A vy si pletete korbáče sami? Áno. Väčšinou ja teda pomáham akože tatinovi. Tatino mi len drží tie prútky a hovorí mi vlastne tie slova, že ako to funguje a ja už len prepletam tie prútiky. A tým pádom si vlastne tvorím taký ten svoj korbáč. A tak toto funguje u nás každý rok v rodine. Že ja pletiem tie korbáče a tatino mi len drží tie prútiky. No myslíš, že sa dievčatá tešia na vás? Nepovedal by som. Prečo? Sa teší. Lebo sa boja tej studenej vody. A červených zadkov. Treba si mať. Okrem toho, že sme dneska svedkom tejto peknej tradície tuto v kultúrnom dome, budú nás čakať športové akcie, vajnory na kolieskách, vajnorský minimaratón, no a kultúrne leto, nepochybne, takisto pred dverami, kde sa budeme všetci stretávať. Z Pohostinných vajnôr, tesne pred veľkonočnými sviatkami, pre televíziu Bratislava, Vlado Kríž.